Citlivo vnímam aj prípad mamičky, ktorú bol konflikt v bratislavskej jednej mestskej časti. Došla policajná hliadka, asi mala tá mamička spor s rodičom, s otcom o, návštevu, styk. A policajt, hoci poznal tú mamičku, justamentum, využil svoje oprávnenie, predviedol ju na policajnú stanicu, hoci neboli vôbec splnené podmienky predvedenia za účelom zistenia totožnosti. On ju dobe poznal, ale policajt tú svoju právomoc voči nevinnej matke využil, predviedol a v byte nechal 2 deti bez dozoru v otvorenom byte. Tam som konštatoval porušenie práva na slobodu, s tým, že ten policajt vlastne nemal naplnené podmienky zákona o policajnom zbore za účelom zistenia totožnosti. Lebo nie vždy vás policajt musí predvádzať, keď nemáte doklad. Má iné metódy na overenie totožnosti. O to viac, že on ju poznal z predchádzajúcich zásahov.